Tábory sú dôležitým nástrojom pre zasiahnutie budúcej generácie. Spievanie chvál pri táboráku naozaj v sebe nesie takú malú príchuť neba. Na Gemery pri Revúcej sa pred rokmi začal písať takýto príbeh. A on začal dlhoročnú tradíciu táborov na Muránskej Zdychave. A na týchto táboroch uverilo množstvo mladých ľudí, ktorí sú teraz súčasťou práve našich zborov. Tábory sme chceli urobiť len kvôli jednej myšlienke, aby naše deti, ktoré začali byť školopovinné alebo ešte v predškolskom veku, zažili praskajúci táborák a gitara k tomu a duchovné piesne alebo pesničky táborové. Z toho dôvodu sme hľadali vhodné miesto. Mali sme za socializmu tiež tábory a po páde socializmu som pracoval na štátnych lesoch a som išiel s plnou fúrou dreva po lesnej ceste a zastavil ma neznámy muž. V lese sa musí pomáhať, tak som mu zastal a zobral ho do kabíny. Po niekoľkých kilometroch cesty sám od seba mi ukázal: pozrite sa, chlapi, bol som tam so svojím závozníkom. Za túto polozrúcanú stodolu dávam starému 15 000 slovenských korún a jemu sa to vidí málo. V momente som videl, ako na tácke, ako na zlatom podnose, že toto bude naše. Pár šikovnými otázkami som ešte vyťahol z neho aj, kde ujček býva, alebo starší pán. Dokonca mi ukázal v dedine aj číslo domu, kde ho nájdem. Do 2 hodín sme si kľapli ako chlapi a tým pádom to bolo poriešené, lebo on slúbil, dal chlapské slovo, že to nikomu inému nepredá. Prihodil ďalších 5 000 korún k cene plus nejaký prepis a tým začali tento nádherný príbeh. Ahojte. Vítajte na Megacampery 2022. Megacamper je evangelizačný tábor pre mládež, ktorý každoročne navštevuje asi 100 mladých ľudí. Pri ich organizácii čerpáme z 20-ročných skúseností robenia táborov na tomto krásnom mieste na Muránskej Zdychave. Tábory vytvárajú prirodzené prostredie na budovanie vzťahov. Vytvárajú zážitky a pomáhajú nám zažiť život mimo sociálnych sietí. Táborníci sa tak na niekoľko dní stávajú súčasťou komunity, ktorá autenticky žije svoju vieru a otvorene dostávajú výzvy otvoriť svoje srdcia pre Ježiša Krista. Ja tú chatu vnímam ako miesto, kde Boh koná, kde aj Ríša Nadpál spoznal svoju manželku a ešte zo pár ďalších párov. Spoznali sa ako deti, rástli, až nakoniec zistili po ďalších školách, že nič lepšie nenašli v živote ako to, čo zažili na táboroch. Prajem si, aby do budúcna ľudia nachádzali aj na tomto mieste Pána Ježiša Krista ako osobného spasiteľa, aby im bolo dobré. My všetci sme skôr len takí robotníci, tam sa utužujú vzťahy a ja verím, že dokiaľ Pán Ježiš Kristus nepríde druhýkrát na túto zem, tak táto chata bude slúžiť svojmu účelu, na ktorý bola postavená. Byť misionárom je úlohou a poslaním každého jedného z nás. Nie je to len o akciách a evangelizačných kázaniach, ale máme byť svetlom práve na tých miestach, kde sme, bez ohľadu na náš vek alebo na našu zanepráznenosť. A často práve
táto naša zanepráznenosť nám bráni byť naozaj použiteľný v tom poslaní, do ktorého nás zavolal Pán Ježiš Kristus. No Boh nás častokrát stretáva práve v tých našich zaneprázneноstiach, v tých našich možno nie ľahkých životných situáciách. A v týchto situáciách nás volá práve do tých neprebádaných vôd. Práve do toho poslania, ktoré chce, aby sme naozaj boli jeho súčasťou. A toto je príbeh mladej mamičky 5 detí z Bratislavy. Tak volám sa Angie a môjim domovským zborom, zbor, ktorý navštevujem s manželom a s deťmi, sú Palisády v Bratislave, baptistický zbor. A prečo som sa prihlásila na Kairos? Dôvodom bola poslušnosť Duchu Svätému. Aj keď moja prvá myšlienka bola, že toto nie je pre mňa. Ja nie som mladá, aby som išla na misiu. Ja nemám rada cudzie veci, zmeny, takže toto určite nie je pre mňa. Ale Duch Svätý bol veľmi neoblomný. Veľmi ma stále vracal s myšlienkami k tomu, aby som nad tým porozmýšľala a aby som tomu dala šancu. A keď som prišla za mojim manželom, že teda modli sa za to, či tam mám ísť, tak on mi povedal bez rozmýšľania choď. A toto bol úplne taký, to ma úplne dostalo, že tak teda dobre. Tak som posluchla a išla som na tento kurz s tým, že som mala v sebe také, no veď uvidíme, čo z toho bude. No kurz Kairos ma ovplyvnil v tom, že ma nútil ísť do hĺbky, tým, že sme tam veľa študovali, zamýšľali sa, mali skupinky, rozprávali sa, tak som bola nútená neuspokojiť sa s jednoduchou odpoveďou, ale skúmať, hľadať, ponárať si do Božieho slova, ako je to naozaj s misiou a či naozaj len tí, ktorí odchádzajú do zahraničia, sú naozaj tí misionári, či to poverenie je len v tomto. A či mám ja konkrétne nejakú úlohu v tom. Lebo ja som si vždy som to uzavrela v sebe tak, že misia nie je pre mňa, pretože ja nie som človek, ktorý by išiel robiť misiu do zahraničia. Takže toto bolo pre mňa takéto, že to nie je pre mňa. Odkedy som prišla do Bratislavy, keď som sa vydala a postupne sme s manželom mali vlastne 5 detí, ktoré máme doteraz, tak som vnímala, že nemám čas na to, aby som sa venovala ľuďom, aby som im svedčila. A ma to v niečom ubíjalo, ale vždy som sa nechala tak ukolísať, že teraz je čas starať sa o deti, teraz sú oni tvoji učeníci. Ale aj tento kurz mi ukázal, že to tak nie je celkom. Že potrebujem hľadať a nájsť to, čo mám robiť ja konkrétne v tejto dobe, konkrétne pre ľudí, ktorí sú v mojom okolí v tejto dobe. A v tomto naozaj ma Pán Boh aj cez Kairos posunul, pretože mi dal konkrétne veci na srdce, ktoré chce, aby som robila, čo dovtedy som nemala. Naozaj nevedela som to veľmi presne, čo mám robiť. A to bolo presne to, že Pán Boh chce, aby ja som bola tá, ktorá pomáha rásť ľuďom v zboroch, ktorá pomáha učiť ľudí a byť pre nich vzorom, učeníkovať ich. A napriek tomu, že sa v tom cítim taká, že ja to neviem, ale chcem byť poslušná, keď ma Pán Boh do toho volá. A myslím si, že pre každého má Pán Boh takúto úlohu. A že iba keď to budeme, každý z nás sa chytí tej svojej úlohy, tak iba vtedy môžeme byť úspešní v misii, vo svete a doma, kdekoľvek. Kurz Kairos by som odporúčila úplne všetkým bez rozdielu veku. Ak poznáš Pána Ježiša a si jeho nasledovníkom, tak tento kurz je aj pre teba. Preto, lebo ti pomôže na tvojej ceste možno hľadania, povolania, možno utriedenia si myšlienok o tom, ako to je s misiou a čo ďalej s tvojim životom, ale
Uvedomila som si, že je to životu nebezpečné pre tých, ktorí chcú ostať vo svojom pohodlí. Chcú si žiť nejakým svojim kresťanským životom v nejakých svojich nastavených koľajách, ale nechcú ísť do vecí, ktoré sú nad ich sily, nad ich možnosti. A tam je to presne to miesto, kde nás Pán Ježiš volá. A je ťažké tam vykročiť, ale myslím si, že tam máme vykročiť. Pretože bez toho, ak ostaneme v tej svojej zóne bezpečia, nezažijeme Pána Boha takého, aký sa nám On chce dať zažiť a nevykonáme to, čo máme vykonať. Takže ja verím, že Pán Boh povoláva každého jedného z nás, že toto nie je len pre vybratých a preto tento kurz je pre všetkých, ale ak sa mi nechce, lebo mám na to dôvody, že som pohodlný, tak musím rátať s tým, že možno ma to vyhodí z tej mojej loďky. Ale ak sa chceme ponárať viac a poznávať Pána Boha do hĺbky, tak to z loďky nepôjde. A preto by som naozaj odporúčila, choď na ten kurz a uvidíš, že čo Pán Boh má pre teba, čo chce s tvojim životom. Proste sa mi oči otvárali a som tak nanovo fascinovaný z toho, aký je Ježiš. Keby som bol vedel, že sa jedná o misiu, tak určite by som nešiel. Ale som rád kvôli tomu, že som získal iný pohľad na kresťanstvo a poslanie, naše poslanie. Každého z nás sa týka misie. Či misia von, ďaleko, v nezasiahnutých oblastiach, tak misia tu u môjho suseda. Je to taký, ja si myslím, že výborný nástroj. Nedá sa byť na Kairose a ostať taký istý, jak predtým. To nie je možné. Pán viacej tak otvoril moje oči a ako keby som tak lepšie pochopila celému tomu, o čo mu ide. Príchodom Ukrajincov na Slovensko dôsledkom vojny narástlo aj ovocie v ukrajinskom zbore v Bratislave. Poďte sa pozrieť, ako vyzerá spoločenstvo ukrajinských baptistov v našom hlavnom meste. Він починає, він робить, він веде. Тому йому слава. Тримайте це в голові, коли ви будете думати, що я краще, ніж інший, тому що я віруюча людина. Ні. Твоє творіння сміялося з тебе, обривало тебе і вбило, Боже. Бо ми були грішниками. Volám sa Oleksandr Novikov a som kozateľom zboru Bratskej jednotky Baptisty Nádej v Bratislave. Služba pre Ukrajincov sa začala na jeseň roku 2018 stretnutiami malých skupín v priestorách na ulici Zrinského v Bratislave. V tých dňoch prichádzali Ukrajinci na slovenské bohoslúžby, ktoré sa konali prekladom do ukrajinčiny. Už vtedy sme mysleli na zakladanie zboru pre Ukrajincov a zbor Bratskej jednotky Baptistov Palisady bol pre nás v tom vždy veľkou podporou. A tak vznikla misijná stanica Nádej. Za začiatkom ruskej agresie proti Ukrajine 24. februára 2022 sa misijná stanica Nádej spolu s materským zborom Palisady aktívne podiela na pomoci ukrajinským utečencom. Zistili sme náš hlavný dôvod, na čo Pán Boh zhromaždil a pripravoval nás v tomto meste. Začala sa služba mládeže a služba pre študentov. Učiť mládež spravodливому a активному životu na základe християнских hodnôt je hlavným cieľom mládežníckeho hnutia nášho zboru. Aby sme oslovili mladých ľudí, robíme rôzne športovné podujatia a máme aj študentskú službu K2, ktorá sa koná v priestorách univerzitských internátov. Práca s mladými ľuďmi dnes nie je jednoduchá, vyžaduje si kreativitu a veľa úsilia. Ježiš však prisľúbil, že v ňom môžeme dosiahnuť všetko a preto sa nevzdáme. Aj vidíme, ako nás Pán Boh žehná v tomto. V roku 2022 mali sme dvakrát krst a krstili sme 14 ľudí a potom v roku 2023 krstili sme dvakrát a bolo to 13 ľudí.
Chcel by som zdôrazniť, že väčšina z nich boli mladí ľudia. A to je pre nás veľká radosť. V dnešnej dobe ukrajinský zbor Nádej má asi 80 členov a modlíme sa, aby Pán Boh dával nám múdrosť a príležitosť pokračovať v jeho dobrej práci aj v budúcnosti.